Liptovské droby, dedičstvo našich predkov. Gurmán. Tradícia rodiny Tkáčovcov od roku 1965. Dobrý deň, dámy a páni, takže máme tu ďalší recept. Bude taký typicko-netypický, je to taká bolonská omáčka s liptovským drobom. A keďže my myslíme na ľudí, ktorí majú intolerancie, zase dneska používame liptovský drob, ktorý je bezlepkový. Budeme pripravovať takú bolonskú omáčku po mojom a budeme ho plniť do toho liptovského drobu a na konci ju zapečeme s čedarom. Takže pustíme sa do toho, začneme si robiť bolonskú omáčku. Na základ použijem červenú cibulu, má menej výraznú chuť, takže preto ho používam aj, nemusí byť iba cibula, cítiť tie bolonské omáčky, ale aj dobré kvalitné mäso a zelenina, napríklad aj z vašej záhradky. Cibulu si osmahneme na olivovom oleji. Rovno do základu použijeme cesnak. Tento si tak zľahka rozpučíme, presekáme. Alebo si ho môžeme kľudne aj nastrúhať. Keď sa nám začnú uvoľňovať chute z cesnaku, cibule, postupne si nastrúhame petržlen a mrkvu. Ja ho budem strúhať priamo. Mrkva. Petržlen. Ľahko orestujeme. Medzi tým si môžeme opäť náš bezlepkový drob. Opäť na bravčovej masti. Do zmesi cibule, cesnaku, koreňovej zeleniny. Pridáme kvalitné hovädzie mäso. Ja používam hovädzí krk, nech tam máme troška aj toho tuchu a chuti. Vyrestujeme. Nech sa nám konzistenčne mäso rozloží od vlákien. Mäsko posolíme. Ukoreníme. Do orestovaného mäsa pridáme kvalitný paradajkový pretlak. Znova orestujeme. Do správnej bolonskej patrí aj oregano. Pridáme oregano. Ja mám rád aj bazálku, takže do našej bolonskej omáčky po mojom pridáme aj bazálku. Je to thajská bazálka. Taká voňavejšia. Zase väčšie kusy. Orestujeme. Ak máme hustý pretlak, môžeme podliať troška vodou. Dusíme zhruba 20 minút. Medzi tým sa nám náš drob opiekol. Tento recept je, ten drob bude plnený, čiže ja ho jednoducho takto ten drob narežem.
Drob sa nám dosiahne. Ubehlo nám 20 minút. Mäsko máme udusené. A budeme plniť drob takouto pripravenou hustou bolonskou omáčkou. Si drob takto naplníme alebo naskladáme. Toto jedlo je síte. Návrh ešte pridáme cheddar, ale kľudne môžeme použiť zase aj nejaký oštiepok. Dáme zapiecť na 10 minút na 180 stupňov. Takže náš drob máme zapečený. Cheddar sa nám roztiekol. Tak, drob máme zapečený, teraz si ho naservírujeme. Ja mám rád k takýmto veciam, keď je niečo studenšie, alebo nejaký šalátik, tak jednoducho takýto šalátik zo sherry paradajok s olivovým olejom. Mám rád pikantné, do tej bolonskej sa to hodí. Takže troška čili, soli. Premiešame zľahka. A kľudne tie paradajčky môžeme poukladať na ten drob návrh, alebo si ich môžeme dať ako šalát vedľa. Zase zdekorujeme bylinkou, ak máme doma. Keď nie, nič sa nedieje. Náš drob s bolonskou omáčkou. Verím, že vás tento recept zaujal a že ho vyskúšate. Prajem dobrú chuť.